Čaute. Ja som John Cena. To bolo vtipné. No, každopádne dneska, keď neviete, čo máte dať svojim priateľom, keď k vám idú domov, zoženite si túto ľahko zohnateľnú nátierku, ktorá sa dá zohnať iba v 2 štátoch. A každý ju má doma, to je bežné. No a vlastne vyskúšame si to. Ukážeme, jak sa to má robiť. Čiže neutekaj. No tak, ostaňte so mnou. Tu vidíte elegantne kúpený rožok. Ten som teraz dneska kúpil. Úplne decentný. No a vy si ho pripravíte, hej, zoberte. Hej. Dobre. Zoberte. No, dobre. Zoberte si lyžičku. Toto dáte bokom. Nič. No. A teraz vlastne otvoríte toto. Fluffe. Vyzerá to super. Je to hrozne ľahké. No. A vlastne, ako je deň dlhý, tak vlastne... No čiže, tu máme... Tu máme natieročku, hej. A opatrne to nanesieme na roštek. A rozmažeme to. No pišti o pomoc. No. Keď to vyzerá takto, tak to položíme a urobíme to isté s ďalšími 2. To je dobré hnušle. Zavárame. Dáme na bok. A teraz. Dáme takto. Spojíme roštinčeky. Takto sú prostý rož. Dobre. Dáme takto, hej. A môže sa to podávať. Keby ste chceli, tak tam môžete dať pomaranč. A bude to vyzerať... Bude sa to podávať takto. Takto. Môžete tam dať aj lyžičku hnusnú oblízanú, ktorú sa tam natierali. Kde to je? Tu.